Ručné ihly, rozdelenie a použitie. Na prvý pohľad môžu ručné ihly vyzerať rovnako, no správny výber výrazne ovplyvní, ako sa ti bude šiť a ako bude vyzerať výsledok. Univerzálne ručné ihly sú vhodné na bežné ručné šitie, drobné opravy a jednoduché projekty z bavlny alebo z mäsových látok. Vyšívacie ihly majú väčšie uško, vďaka ktorému sa s nimi pohodlne pracuje s bavlnkou alebo vyšívacou priadzou. Sú ideálne na krížikovú aj dekoratívnu výšivku. Na hrubšie materiály, ako je riflovina či kabátovina, existujú pevnejšie ihly s ostrým hrotom, zatiaľ čo jemné látky si vyžadujú tenké ihly, ktoré materiál nepoškodia. Špeciálnou kategóriou sú látacie ihly. Dlhšie ihly určené na opravovanie, zapošívanie a spevňovanie látky. Ďalej ihly pre slabozrakých s jednoduchším navliekaním, ihly na madrace, ihly na kožu a jemné ihly na koráliky pre precíznu detailnú prácu. Správna ručná ihla znamená pohodlnejšie šitie a krajší výsledok. Ručné ihly rôznych druhov nájdeš v textilnej galantérii Levík, v predajni aj online na www.levik.sk.